Blažený človek, čo našiel múdrosť a muž, čo získal rozumnosť. Tento verš sme si povedali aj minulýkrát, keď sme rozprávali o múdrosti, že koľko sa v knihe Prísloví spomína múdrosť, aj koľko sa cení múdrosť. Že je tu napísané, že je to aj požehnanie od Boha. Vtedy, keď človek poznáva, aj keď žije podľa múdrosti, ktorá samozrejme prichádza od Boha. Múdrosť je stále taká aktuálna téma. Aj my sme predtým začali, minulú nedeľu sme začali sa rozprávať o múdrosti, tak ako to ju Jakub zapisuje v svojom liste. A dnes by som chcel, aby sme pokračovali v rozmýšľaní nad týmito slovami, lebo sme len jednu časť tých veršov pozreli. Presnejšie, pozreli sme tú múdrosť, pozreli sme sa bližšie na tú múdrosť, ktorú on nazýva prízemná, telesná a diabolská. A dnes by sme sa chceli pozrieť na tú druhú múdrosť, ktorá prichádza zhora. Takže prečítame si z Jakubovho listu z 3. kapitoly 13. až 18. verš. Jakub 3. kapitola od 13. verša. Tu čítame takto. Kto je medzi vami múdry a rozumný? Nech dobrým správaním preukáže svoje skutky v múdrej tichosti. Ak však máte srdci horkú závisť a neznášanlivosť, nevychvaľujte sa a nelúhajte proti pravde. To nie je múdrosť prichádzajúca z hora, ale prízemná, telesná a diabolská. Veď kde je závisť a neznášanlivosť, tam je nepokoj a všetko možné zlo. No múdrosť, ktorá prichádza z hora, je predovšetkým čistá, potom pokoja milovná, vľúdna, ústretová, plná milosrdenstva a dobrého ovocia, bez predsudkov a bez pokrytectva. A ovocie spravodlivosti sa rozsieva v pokoji tým, čo šíria pokoj. Toľko prečítané zo slova Božieho. Veľmi často sa za múdreho človeka považuje ten, ktorý má veľa poznatkov, veľa informácií v hlave. Veľa toho naučeného. Medzi tým, ako sme to aj konštatovali minulýkrát, aj ako to slovo Božie nám hovorí, múdrosť je o niečom trošku inom. Múdrosť je, ako sme prečítali z knihy Prísloví, že múdrosť je prítomná tam, kde človek pozná nielen hociaké informácie, ale ktorý pozná Boha, ktorý sa bojí Boha a ktorý žije podľa slova Božieho. Lebo aj tie najvzácnejšie informácie, ktoré by som mohol mať, ak ja to nepoužívam, tak sú mi tie informácie k ničomu. Tá najvzácnejšia informácia, ktorú môžem mať, je v slove Božom, slovo Božie, ktoré hovorí o ceste spásy. Ale ak ja to mám len ako informáciu a nikdy nevykročím na túto cestu za Pánom, tak mi je to úplne zbytočná informácia, ktorú mám v hlave. A nakoniec mi ten poznatok mi bude k odsúdeniu, lebo som vedel, čo mám urobiť a nič som s tým neurobil. A preto sa Jakub tu aj pýta, kto je medzi vami múdry a kto je medzi vami rozumný? On hovorí, že aby sme túto svoju múdrosť a svoju rozumnosť preukazovali na inakší spôsob, ako ju preukazuje tento svet. Tento svet sa múdrosť preukazuje tým, že bude hlasný, tým, že častokrát aj aroganciou. Ja tebe ukážem. Počkaj, ja ti poviem teraz. Ty nevieš nič. Moje slovo musí byť posledné. Toto je častokrát prístup, ktorý má tento svet. A žiaľ, veľakrát je toto aj náš prístup. Ale Boh, ak aj hľadíme v slove, tak nepristupuje na takýto spôsob. A nás učí slovo, že by sme napodobňovali Boha, čo znamená, že by sme ani my sami v takejto sile alebo v arogancii, v pýche, aby sme nepristupovali, ale on tuto hovorí, že v múdrej alebo v tichej skromnosti. Na takýto spôsob potrebujeme žiť túto múdrosť, ktorú sme prijali od Pána. Jakub hovorí, že nech dobrým správaním preukáže svoje skutky v múdrej tichosti. Znovu, tam je tu zdôraznené, že nech preukáže nie koľko toho vie,
ale aby svojim dobrým správaním ukázal, že je prítomná múdrosť. To keď sme sa aj rozprávali v predchádzajúcom oddieli o jazyku a ešte predtým o viere, tak tam bol vždy dôraz na nie niečo abstraktné, ale dôraz na to, ako sa to ukáže. On hovorí, že dobre, máš vieru, super, a čo so svojimi skutkami urobíš? Na aký spôsob sa preukáže tá tvoja viera? Dobre, ok, tvoj jazyk, ale čo s tým svojim jazykom ukazuješ? Na aký spôsob sa preukazuješ tým svojim jazykom? Či tie slová sú k potešeniu, alebo sú k odsúdeniu? A tuto zase pokračuje, aj hovorí aj o múdrosti, že aj tá múdrosť sa nepreukazuje len v tom, že ja budem vedieť vyreferovať čo aj len biblické oddiely. Ale pravá skutočná múdrosť je, že ja tie biblické verše, ktoré viem z pamäti, že ich budem aj žiť. Nech dobrým správaním preukáže svoje skutky v múdrej skromnosti alebo v múdrej tichosti. To, čo sme mohli vidieť, že keď rozprávame o múdrosti, môže existovať tá múdrosť, ktorú máme, môže mať rôzny pôvod. Ten pôvod môže byť tá prvá, o ktorej sme rozprávali, alebo už teraz, či to nazveme, že to je jedna múdrosť, alebo že je to trojaká múdrosť. On hovorí, že múdrosť, ktorá je prízemná, ktorá je telesná, aj ktorá je diabolská. Nás Jakub učí, alebo ukazuje nám, na aký spôsob, alebo teda odkiaľ, ktorý je pôvod múdrosti, že by sme vedeli sa pred ňou ochrániť. A hovorí nám, že ak je taká múdrosť prítomná, že je ona prízemná, telesná alebo diabolská, máme sa strániť takejto múdrosti. Keby sme vedeli prepoznať, že to je taká múdrosť, máme od nej bežať. Lebo je to múdrosť, ktorá spôsobuje mnohé konflikty. Lebo on hovorí, že také, ak máte však v srdci trpkú závisť a neznášanlivosť, vychvaľujete sa a lúháte, klamete proti pravde. Toto hovorí, že takéto je výsledok múdrosti, ktorá prichádza, ktorá je prízemná, ktorá je telesná a ktorá je diabolská. A on hovorí, že ešte ďalej, že kde je závisť a neznášanlivosť, tam je nepokoj a všetko možné zlo. Ani jedna pozitívna vec nie je tu spomenutá o múdrosti ľudskej, múdrosti telesnej alebo diabolskej, prízemnej, akokoľvek by sme chceli nazvať. A predsa toto je to, čo sa cení. Toto je to, čo je významné, čo je vzácne v ľudských očiach. A žiaľ, aj cirkev častokrát vie byť oklamaná. Lebo žijeme v takom prostredí, že aj my veľakrát sa dostávame do pokušenia, že by sme aj my na takýto spôsob sa pozerali na svet. My sme vyzvaní, aby sme hľadali múdrosť, ktorá prichádza zhora, ktorá je od Pána. A o takej múdrosti dnes budeme hovoriť. V kontraste tejto múdrosti, ktorú som spomenul, o ktorej sme rozprávali minulú nedeľu, v tejto časti taktiež rozpráva opisuje aj múdrosť, ktorá prichádza od Boha. A on to vlastne už aj nám zdôraznil v prvej kapitole, že každý dobrý údel a každý dokonalý dar pochádza nie tuto zo zemi, nie od človeka, ale z hora od Otca svetiel, v ktorom nie je premeny ani tieňa zmeny. To znamená, že ak chceme mať dobrú múdrosť, ani ju nemôžeme čakať, že ju nájdeme tuto na zemi, ale že spolu s ostatnými dokonalými darmi, s každým dobrým údelom, že ak chceme dostať aj tú Božiu múdrosť, tak ju potrebujeme dostať priamo od Pána. A vlastne, keď sa pozrieme aj na iné miesta, naozaj nám toto, čo Jakub tu píše, je nám to potvrdené aj inde, že všetko dobre prichádza z hora. Všetko dobre prichádza od Pána. Keď si pozrieme, že už len to, kde býva náš Otec, kde prebýva náš Otec, v nebesiach. Keď Ježiš rozpráva v kázni na vrchu o tom, aby sme ukladali svoje poklady, tak kde nás vyzýva, aby sme ukladali tie poklady? V nebesiach. Hovorí, že tam, kde ani rídza, ani môle nemôžu uškodiť. Tam máme ukladať tie dobré, vzácne poklady. Alebo keď rozprávame o našom domove,
Aj keď máme dom na akejsi adrese tuto na zemi, náš domov je v nebesiach. Alebo čo je s našim občianstvom? Síce sme občania Srbska, ale v skutočnosti naše občianstvo je v nebesiach, v Božom kráľovstve. A keď nás ešte aj apoštol Pavel vyzýva, aby sme nepozerali na veci, ktoré sú prízemné, na veci, ktoré sú pominuteľné, ale nás vyzýva, aby sme pozerali na veci, ktoré sú večné, ktoré sa kde nachádzajú? Hore. Znovu aj znovu nás písmo vyzýva, že by sme hľadeli hore. Aby sme sa pozerali na Pána ako na toho, ktorý je pôvodca nášho života, pôvodca našej viery, aj ten, ktorý dokonale pozná nás, každého jedného z nás. A namiesto toho, že by sme sa pozerali hore na Pána, my sa pozeráme jeden na druhého, pozeráme sa na seba, pozeráme sa na oca lží, ktorý je pánom tohto sveta. Veľakrát vlastne to robíme, pretože vidíme, že aj svet, v ktorom žijeme, presne na takýto spôsob jedná. Ale slovo Božie nám vraví, že tento svet speje do záhuby. A ak my chceme taktiež ísť do záhuby, nech sa páči, nasledujme tento svet. Nás Pán, keď si pozval, aby sme prešli z kráľovstva tmy do jeho kráľovstva svetla, nás pozval, aby sme jemu aj naplno patrili, aby sme mu aj slúžili. Práve v tom je aj tá múdrosť, ktorá sa prejavuje v našom živote, že budeme vedieť prepoznať, čo je správne, čo je nesprávne. Čo je falošné, čo je to, čo nám tento svet chce podhodiť ako hodnotné, ako niečo vzácne. V tom sa preukazuje múdrosť, že budem vedieť prepoznať to, čo nie je dobré. To, čo ma môže odviesť do záhuby. My sa neustále máme pozerať teda hore, odkiaľ prichádza naša pomoc, odkiaľ prichádza naša spása. Slovo Božie je to, ktoré nám toto znovu aj znovu opakuje a hovorí tak, ako sme vlastne aj videli v prvej kapitole tiež, už Jakub to hovoril, že ak však niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech prosí Boha, ktorý dáva štedro a bez výčitiek a dostane ju. Nie, že ak potrebujeme múdrosť, nie hľadať od iných ľudí, ale priamo od Boha. Samozrejme, Boh môže cez niekoho nám aj dať nejakú radu, alebo čo, ale vždy potrebujeme skúmať slovo a vždy vedieť, prepoznať, či je to slovo od Boha, alebo nie je od Boha. A to budeme môcť jedine tak, keď aj jeho slovo budeme poznať. Keď hovoríme o tej múdrosti, alebo o tých múdrostiach, lebo ich je tuto viacej, na aký spôsob sa preukazujú tieto múdrosti? Ako sme povedali, tá prízemná, telesná a diabolská múdrosť sa prejavuje v tom, že žiarlíme alebo závidíme, že sa hádame, tam je hášterivosť, niektoré preklady používajú neznášanlivosť, vychvaľujeme sa, dokonca aj klameme. Takto vyzerá múdrosť, ktorá nepochádza od Boha. A aká je Božia múdrosť? Na aký spôsob sa preukazuje Božia múdrosť? Štyri veci nám Jakub tuto vymenúva, ktoré som aj teraz spomenul, ako sa prejavuje ľudská múdrosť, alebo tá prízemná, telesná a diabolská múdrosť. A zaujímavé je, že až dvojnásobne viacej 8 až vlastností pripisuje Božej múdrosti, alebo 8 spôsobov, ako sa Božia múdrosť prejavuje alebo môže prejaviť v našom živote. Na prvom mieste hovorí, je čistá. Potom hovorí, aj to vraj, že na prvom mieste. Potom je pokoja milovná, ohľaduplná, ústretová, plná milosrdenstva a dobrého ovocia, bez predsudkov a bez pokrytectva. Toto, keď som pozeral na tieto opisy, to, čo mi bolo zvláštne, že takmer každé z týchto slov, okrem jedného, myslím si, že hneď tohto prvého, sú trošku inak preložené od toho, aký preklad máme. Napríklad, že pri tomto prvom slove je použité slovo čistá aj vo všetkých prekladoch. A myslím si, že toto rozumieme, dúfam, že rozumieme, o čo ide. Že keď máme Božiu múdrosť v sebe,
Nás Boh cez túto múdrosť učí, aby sme sa vzdialili od všetkého toho, čo je nečisté. Prečo? Lebo nečisté je to, čo nás od Boha vzdialuje. A Boh nás učí, ako nie aby sme bežali od Boha, ako aby sme sa od Boha vzdialovali, ale nás učí, ako aby sme sa k Bohu približovali. Predstavme si, že sa nachádzame možno na nejakej hostine, alebo možno až dokonca aj pri nejakom sobáši, tam je to možno najvýraznejšie, že je aj nevesta oblečená v bielom. Teraz celý deň je tam snaha aj tej nevesty, aj všetkých, že by zachovali to biele. Lebo čo sa stane, ak by sa šaty zašpinili? No to by veľmi potom nepekne aj vyzeralo. A keď rozprávame o našej duši, ale to samozrejme, že len jeden príklad, neustále sa snažíme, oblečieme sa do čistého. Prečo? Aj snažíme sa, čokoľvek robíme, aby sme zostali čistí. Ale keď rozprávame o našej duši, tak potom nemáme problém sa zašpiniť. Nemáme problém bežať do hriechu. Nemáme problém žiť tak, ako tento svet žije. Ale toto je tá Božia múdrosť, ktorá nás vedie ďalej od takéhoto rozmýšľania. Že by sme sa snažili, že by sme proste žili takým životom, ktorý sa bude preukazovať čistotou. Pán je ten, ktorý nás očistil tým, že dal svoj život na kríži a jedine jeho krv je tá, ktorá nás môže očistiť od každého hriechu aj od každej neprávosti. A Duch Svätý, ktorý v nás prebýva, je vlastne ten, ktorý nám tomu pomáha, že by sme aj zostali čistí. Ktorý nás potom ešte každodenne obmýva, aj prečisťuje. Toto sa iným spôsobom volá posvetenie. Alebo keď je to trošku bolavejšie, tak povieme, nazveme to ešte aj brúsenie. Pán chce, aj dáva nám možnosti, dáva nám spôsoby, ako aby sme aj my sami zostali čistí. A všimnime si, že Jakub toto hovorí, že predovšetkým je čistá múdrosť, ktorá prichádza z hora. To znamená, že toto je akoby ten najdôležitejší cieľ, ku ktorému potrebujeme spieť, aby sme boli čistí. Lebo čistota je aj v písme spájaná častokrát so svetosťou. A Pán hovorí na viacerých miestach, buďte svätí, lebo aj ja som svätý. Buďte spravodliví a ja som spravodlivý. Takže predovšetkým hovorí, sa bude preukazovať, alebo mala by sa preukazovať tak, že budeme čistí pred Pánom, ale aj pred ľuďmi. To ďalší opis tejto múdrosti je, hovorí, že je pokoja milovná, jeden preklad. Iné preklady vravia, že pokojná alebo mieru milovná, upokojujúca. Ľudská múdrosť vedie k rivalite. Vedie k svárom, hášterivosti, vojnám a tak ďalej. Toto, čo sme videli. Vychvaľovanie a ponižovanie a tak ďalej a tak ďalej. Ale Božia múdrosť vedie k pokoju. A mne sa to tak zdá, že nie len, že k pokoju ako pokoju, ale že je pokoja milovná. Že nie len, že odrobím ten minimum, že nebudem sa s nikým hádať, že by bolo nula aspoň. On hovorí, že ona je pokoja milovná. Keď milujeme pokoj, to znamená, že ešte sa posnažím urobiť niečo, že by som zachoval, aby som priniesol pokoj tam, kde idem. Pán Ježiš v kázni na vrchu povedal, že sú blahoslavení tvorcovia pokoja. Tvorca pokoja je ten, ktorý zo sebou prinesie pokoj. Ten, ktorý spôsobí, že keď je niekto pohádaný, že on vie priniesť pokoj. Alebo keď nastane nejaká napätá situácia, že nepridáva ešte viacej, ale to vie utíšiť. Božia múdrosť sa prejavuje na takýto spôsob. A toto na prvom mieste vidíme v Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý sám je kniežaťom pokoja a prináša pokoj aj do našich srdc. Keby nás On neučil, aby sme milovali jedni druhých, my by sme sa možno pozabíjali. Keby sme nepoznali slovo Božie, keby sme nepoznali, čo je to, k čomu nás slovo Božie učí, my by sme, kto vie, čo by s nami bolo. Lebo ja chcem dosiahnuť niečo vo svojom živote. Ale táto múdrosť hovorí, že prináša pokoj. Tá ďalšia vlastnosť, ďalší prejav Božej múdrosti
je, hovorí, že vľúdna, alebo iné preklady hovoria skromná, krotká, prívetivá, mierna, láskavá. Doslova každý preklad, ktorý som našiel, má používa iné slovo. A toto je zase podobné k tomu, čo sme vlastne už si povedali o pokoja milovnosti. A tu by sme mohli ešte k tomu pridať aj také, že tak ako je to charakteristické pre Boha, že Boh je na prvom mieste priateľský k človekovi, a to vidíme z toho, že ešte žijeme, aj napriek tomu, že sme sa mnohokrát prehrešili vo svojom živote. Boh je ten, ktorý prichádza k nám a vidíme, že aj v Pánovi Ježišovi, že on sám sa ponížil, prišiel na túto zem. On, ako všemohúci Boh, pristúpil k človekovi a priniesol nám pokoj. Aj my sme vyzvaní, teda v Božej múdrosti, aby sme my prví boli tí, ktorí prinesieme niekde pokoj. Ak je nejaký konflikt, do ktorého sme prišli, že by ja som bol ten, ktorý prvý príde a povie prepáč. Tak ako aj Pán bol prvý, ktorý prišiel na túto zem a priniesol zvesť pokoja. Jeden sa človek tak vyjadril, že vľúdnosť hovorí o tom, že je ľahko byť s tebou. Ľudia od teba nebežia. Toto už je asi na zamyslenie pre každého jedného z nás. Je ľahko žiť so mnou. Bežia ľudia odo mňa, alebo chcú byť pri mne, alebo chcú tráviť čas so mnou, chcú sa rozprávať so mnou. Náš cieľ by mal byť, že by sa Božia múdrosť aj na takýto spôsob preukazovala v našom živote. Že budeme vľúdni, že budeme láskaví, že budeme prívetiví, že budeme krotkí. Ďalší prejav Božej múdrosti je, hovorí, ústretavá. A znovu, ďalšie preklady majú inak. Nachádzame, že zmierlivá, alebo poslušná, povoľná, ústupčivá. Toto, keď čítame, najmä toto slovo ústupčivá, alebo povoľná, ústretová, tak to môže nám taký negatívny obraz vytvoriť, že znamená, že niekto nie je stály. Ak stále ústupuje niekomu, nie je stály, každému ústúpi, že nie je tam pevnosť, nie je tam rozhodnosť. Medzi tým, toto hovorí o niečom trošku inom. Dávid v 19. žalme, 13. verši, sa modlí takto. Kto si uvedomuje svoje poblúdenia? Zbav ma aj skrytých vín. Prečo sa modlil tieto veci? Prečo sa modlil takýmito slovami? Poznáme príbeh, kde Nátan, prorok, prišiel za Dávidom a porozprával mu taký na prvý pohľad príbeh o jednom človekovi bohatému, ktorý chudobnému zobral jedinú ovcu, aby ju pripravil pre jeho hosti, hoci on sám doma mal mnoho oviec. A Dávid sa vtedy rozneval a povedal, kto je ten človek, on musí zomrieť, že na taký spôsob postúpil k tomu chudobnému človekovi. A Nátan mu v tej chvíli povedal, kráľ Dávid, ty si ten človek. Ty si zobral človekovi, ty si zobral Uriášovi jeho jedinú manželku, hoci ty máš toľko veľa manželiek už. A ktorá bola Dávidova reakcia? On mohol povedať, že kto si ty, že by si ty mne niečo hovoril? Ja som kráľ, ja môžem robiť, čo chcem. On padá na kolená a prosí Boha o zľutovanie. Toto znamená byť ústupčivý z Božieho hľadiska. Preto sa aj on modlí, zbav ma aj skrytých vín. Veci, ktoré sú skryté, tak ako aj pre Dávida, tento hriech bol skrytý. On ako keby nebol vedomý, čo urobil. Ale keď mu Boh ukázal, keď bol usvedčený z hriechu, on povedal, ja, pane, odpusti mi. Múdrosť Božia v tomto aspekte sa prejavuje na takýto spôsob, že keď som usvedčený z hriechu, nehľadám dôvody alebo nehľadám ospravedlnenie, nehľadám nejakú výhovorku, prečo som toto urobil, ale pýtam si odpustenie od človeka, pýtam si odpustenie od Boha. Ale vidíme aj pri prvých ľuďoch, že keď im bol ukázaný hriech, ktorého sa dopustili,
Ich prvá reakcia bola zvaliť vinu na niekoho iného. No vieš, ale takéto boli okolnosti, skrz tých okolností som ja spadol do pokušenia. Ale toto neprešlo u Boha. Zodpovednosť bola aj na jednom, aj na druhom. Aj my môže byť, možno hľadáme výhovorku, hľadáme zvaliť zodpovednosť na niekoho alebo na niečo, namiesto toho, že by sme sa priznali, že by sme povedali, že by sme boli ústupčiví, aby sme boli ústretoví, že by sme povedali, prepáč, odpusti mi. Či už človekovi, alebo aj Bohu. A práve preto je Dávid aj nazvaný muž podľa Božieho srdca, lebo bol ochotný poslúchať Božie pokarhanie a kajať sa. Bol ochotný zmeniť svoje rozmýšľanie. O tom hovorí táto ústupčivá múdrosť. Z toho hľadiska nepohnuteľnosť, nemennosť je vôbec nie dobrá vlastnosť. Jediný ten, ktorý sa nikdy nemení, je Boh. Ja, ako to aj vidíme v Evanjeliu podľa Jána, kde nám to Ján, krstiteľ, hovorí, že ja sa musím umenšovať a on, Pán, musí rásť. Ja sa musím umenšovať, moje túžby sa musia meniť, moje žiadosti sa musia meniť. Ja nemôžem ostať istý zajtra, aký som bol dnes. Ak som ja rovnaký dnes ako pred rokom, to znamená, že niečo nerobím dobre. Lebo som ústupčivý v tom zmysle voči hriechu a nie som ústupčivý voči Božiemu hlasu, ktorý volá ku mne, ktorý ma usvieča z hriechu, ktorý je ešte ako prítomný aj v mojom živote. Ústupčivosť, ústretovosť, tak sa prejavuje múdrosť, že nie, že ja budem ten, ktorý všetko vie. Ja nepotrebujem nikoho, že by mne niečo rozprával. Ja nepotrebujem nič opraviť. Ale ústretový je ten, kto je ochotný prijať slovo pokarhania a urobiť niečo s tým. Ďalší prejav múdrosti Božej je, hovorí, že je plná milosrdenstva. No toto je ďalšie slovo, ktoré bolo všade rovnako napísané. Plná milosrdenstva. Keď píše takto, že plná milosrdenstva, keď je niečo plné, to znamená, že plné aj samým tým je tým aj ovládané. Keď som naplnený milosrdenstvom, chápem, čo všetko Pán pre mňa v mojom živote učinil a samým tým aj ja viem byť milosrdný voči iným. Lukáš 6. kapitola 36. verš hovorí, že buďte milosrdní, ako je milosrdný aj váš Otec. Veľmi podobná výzva ako k tomu, ako tej výzve buďte svätí, ako som ja svätý, čo hovorí Hospodin izraelskému ľudu. Veľmi blízko sú k sebe milosť a milosrdenstvo. A ja som našiel také vysvetlenie, v čom je rozdiel medzi milosti a milosrdenstva. A našiel som takéto vysvetlenie, že Boh vo svojej milosti nám nedal to, čo zasluhujeme, a vo svojom milosrdenstve nám dal to, čo si nezaslúžime. Ešte raz opakujem. Boh vo svojej milosti nám nedal to, čo si zaslúžime. My si zaslúžime jedine smrť pre hriech, ktorý je prítomný v našom živote. Ale Boh vo svojej milosti povedal, že máš možnosť, že by si nezomrel, ale aby si žil. A hovorí, a vo svojom milosrdenstve nám dal to, čo si nezaslúžime. My sme si nezaslúžili ani dnešný deň, aby sme uzreli. My žijeme len preto, že Boh udržuje náš život. Ani jeden tlkot nášho srdca nie je v našich rukách. Ani jedno naše nadýchnutie, ani jeden proces, ktorý sa odohráva v mozgu alebo v našom tele, akokoľvek funguje naše telo, nič to nie je v našich rukách. My sme tu z Božieho milosrdenstva. Nezaslúžime si to, ale nám On to dal. A otázka je teraz pred nami, koľko milosrdenstva som ja ochotný dať inému. Lebo ak sa Božia milosť, Božia múdrosť prejavuje v tom, že ja budem plný milosrdenstva, naplnený milosrdenstva, tak ja by som mal byť ochotný aj to odovzdávať ďalej. Ako sa nazýva svätý František, on sa medzi ostatným modlil jednu modlitbu, ktorá je zapísaná dodnes, kde hovorí, že Pane, učiň ma nástrojom tvojho pokoja.
Mne sa páči v angličtine, keď som prvýkrát nadišiel na túto modlitbu, tam je použité také slovo, že Pane, učiň ma kanálom tvojho pokoja. A veľmi mi prehovoril ten obraz, že kanál je ten, ktorý je ako rieka, že je to miesto, kde voda preteká z jedného miesta na druhé. A tá voda je potom živá voda. Na rozdiel od bary, kde sa voda veľmi rýchlo zosmradí. A my, ak sme naplnení milosrdenstvom Božím, teda ako prejav Božej múdrosti, ktorá je prítomná v našom živote, buďme ako ten kanál, ako tá rieka, ktorá odovzdáva ďalej to, čo som aj sám prijal, že by sa nestalo, že budem ako bara, ktorá sa zosmradí. Že len príjmam, len daj, len daj, len daj, a pre nikoho nič neurobím. Nikdy nepreukážem milosrdenstvo. A potom to spôsobí skazu v mojom živote. Ďalší prejav hovorí, že plná dobrého ovocia. Alebo iný preklad hovorí, že vedie k dobrým skutkom. Kto dôveruje Pánovi, je plodný. On nemá prázdny život, ale plný. Lebo duch v nás spôsobuje ovocie na slávu Božiu. A toto mení vlastne náš život. A toto sa nadväzuje v istom zmysle aj s týmto obrazom, ako som povedal, tento kanál, že ja prijímam niečo od Pána a som vyzvaný k tomu, že by som to odovzdával aj ďalej. Ten obraz toho ovocia, ktorý sme videli aj predtým, je, že ovocie na strome nie je pre úžitok stromu, ktorý dáva toto ovocie, ale na úžitok všetkých iných. A táto predstava tohto ovocia, tohto dobrého ovocia, alebo ovocia pokoja, ako hovorí posledný verš v tomto oddeli, je, že iní ľudia majú potešenie zo mňa. Z mojich slov, z mojich skutkov. Takto by mal vyzerať náš život, aby som mohol nielen ja si užívať nejaký život, ale aby som mohol byť na požehnanie aj ľuďom okolo seba. Keď sme napojení na Pána, pamätajme, náš život nebude nikdy prázdny, ale bude plný dobrého ovocia, ak žijeme podľa jeho múdrosti. Aj posledné ešte dve slova nachádzame, že bez predsudkov je v tomto preklade, ktorý ja mám, ale je toto trošku preklad, ktorý sa mi zdal ako taký, že nie je celkom zrozumiteľný. Lepšie by možno bol taký nepochybujúci, alebo ako by sme to povedali, lebo toto isté slovo nachádzame aj v prvej kapitole v 6. verši, kde Jakub hovorí, po tom, čo hovorí, že nech prosí Boha o múdrosť a Boh so štedrosťou dá, a 6. verš hovorí, nech však prosí s vierou bez akéhokoľvek pochybovania, lebo kto pochybuje, podobá sa morskej vlne hnanej a zmietanej vetrom. Toto bez akéhokoľvek pochybovania, to je to isté slovo, ktoré nachádzame tu. Nerozumiem celkom, prečo použili presne takéto slovo, že bez predsudkov, ale tento význam týchto slov je vlastne byť pevný a stály vo svojich rozhodnutiach. Možno, že by sme neboli ovplyvnení tým, čo vidíme, lebo ako on hovorí, že aby sme neboli ako morská vlna, ktorá bude hnaná tak alebo tak. Ale aby sme boli nepochybujúci. Bez akéhokoľvek pochybovania, že by sme pristupovali vo veciach, ktoré sú od Boha. Toto je, na takýto spôsob sa prejavuje táto Božia múdrosť. Aj tá posledný prejav je, hovorí, bez pokrytectva alebo bez pretvárky. Úprimný, bez masky, bez herectva. Že rovnaký budem na každom mieste, kdekoľvek sa nachádzam, či v rodine, alebo medzi priateľmi, alebo medzi známymi, neznámymi ľuďmi v cirkvi. To vlastne vychádza z toho, že Božia láska nepotrebuje masku, aby sa pretvarovala, lebo je čistá, lebo je úprimná. A múdrosť tohto sveta je lacná kópia toho, čo Boh chce ponúknuť človekovi. My sme vyzvaní, aby sme boli bez pokrytectva. Keď pozeráme na všetky tieto veci, tak si môžeme povedať, beda nám, lebo nikto z nás tieto veci nesplňame. Ak sa úprimne pozrieme do svojho života,
Ani nikto z nás nedokážeme splniť všetky tieto veci, ktoré sme vymenovali. A už to nie je vôbec v každej chvíli, každý deň, každý týždeň, každý mesiac, každý rok. Celý náš život. Tak je vôbec nejaká nádej pre nás? Áno, je nádej, lebo tieto slova, ktoré Jakub tuto hovorí, toto nie sú slova k tomu, aby sme boli odsúdení, alebo aby sme boli na nejaký spôsob, aby pohrdol aj s tým možno málo, čo je prítomné v našom živote. Ale nám chce cez toto pripomenúť, že by sme boli vedomí všetkého toho a že by sme pracovali vo svojom živote na týchto veciach. Keď zoberieme strom, keďže je ten obraz stromov alebo ovocí prítomný aj v tomto oddieli, tak to, čo vidíme, vlastne keď sa pozrieme na hociktorý strom, že strom, ktorý sme zasadili, povedzme, tohto roku, my vieme, že nie hneď budeme môcť nájsť ovocie na tom strome. Potrvá niekoľko rokov, potrvá aj, dokonca aj vtedy, keď prvýkrát sa zjaví nejaké ovocie na tom strome, toho ovocia nebude až tak veľa. Lebo ten strom je malý a nedokáže ani uniesť nejakú veľkú ťarchu. Ale ako čas prechádza a ešte vlastne taký mladý strom, môžeme veľmi ľahko ešte stále aj prelomiť, môže aj vietor mu uškodiť, nie je veľmi silný. Ale čo ten strom hovorí? No, keď som takýto neschopný, keď som slabý, keď nič zo mňa nebude, ani my takto nepristupujeme k tomu stromu, ale sme vedomí, že je potrebný čas na to, aby ten strom spevnil, zmocnil, zmohutnil a potom vieme, že aj prinesie dobré ovocie. Aj hojne prinesie ovocie. Podľa toho, aké seme bolo zasiaté, to prinesie ovocie. Sme videli, že táto prízemná, telesná a diabolská múdrosť, ovocie tejto múdrosti je nepokoj a všetko možné zlo, ako je to zapísané v 16. verši. Znamená, že múdrosť tohto sveta spôsobuje konflikty, nepokoj, horkosť, zmetok, problémy, závisť, neznášanlivosť, zlé skutky, zlé myšlienky a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko, pretože človek odmietol Boha a jeho múdrosť. Človek nechce mať nič s Bohom, ktorý ho stvoril a ktorý mu ponúka ruku záchrany. A ľudia potom obviňujú Boha. Prečo dovoluje takéto veci? A nikdy si nepoloží prst na čelo, že by sa zapýtal, ozaj, či som ja svojou neposlušnosťou nespôsobil tento neporiadok, tento chaos, tento zmetok. Ale ak takejto múdrosti, ktorá je telesná, prízemná a diabolská, otočíme chrbát a privlastníme si múdrosť, ktorú dáva Boh, zrazu od nepokoja príde pokoj. Od neporiadku príde poriadok. Od závisti a neznášanlivosti sa to premieňa na pokoj, pokoja milovnosť, láskavosť. To všetko to, čo bolo zlé, sa premenilo na všetko to, čo je dobré. A on hovorí v 18. verši, ovocie spravodlivosti sa rozsieva v pokoji tým, čo šíria pokoj. Ak ja šírim pokoj, ak ja odovzdávam pokoj, ak ja tvorím pokoj, tak ten pokoj budem aj prijímať. My keď vidíme, ako som povedal, že strom, ktorý je slabý, my vieme, že potrebujeme mu dať ešte čas, že by zmohutnil a že jedného dňa nám dá dobré ovocie. A my taktiež, a za ten čas vlastne sa staráme o ten strom, aby priniesol čo najlepšie to ovocie. Tento obraz môžeme si privlastniť aj my. Aby sme boli milosrdní jedni voči druhým. Aby sme boli trpezliví, keď niekto niečo nezvláda, čo som ja už zvládol. Ak niečo sa ešte nenaučil, to, čo som sa ja naučil. Buďme milosrdní jeden voči druhému. Nech sa vidí táto Božia múdrosť aj v našom živote. Rozsievajme pokoj. Šírme pokoj. Tvorme pokoj. Rozdávajme Božiu lásku, ktorú sme aj my sami prijali. Lebo na tento spôsob vytvoríme spoločenstvo ľudí, ktorí budú pevne zasadení v Pánovi Ježišovi Kristovi. Hlboko zakorenení. My sme rodina. My máme jeden druhému pomáhať, aby sme spoločne kráčali za Pánom.
My nie sme konkurencia jeden druhému. Keď teraz boli olympijské hry, tam vždy len jeden zvíťazil. Tam boli aj sabotáže, ktoré sa diali, že by niekto vyhral. Že by niekto prišiel prvý. My všetci prichádzame ku cieľu. My všetci budeme víťazi, ak zostaneme Pánovi verní. Nech nám Pán pomôže, aby sme mohli naozaj zostať Pánovi verní až do konca. Aby sme v každej situácii, v každej okolnosti sa pozerali hore, odkiaľ prichádza naša pomoc, odkiaľ prichádza naša spása. A nech Pán sám je oslávený v našom živote, lebo On je toho aj hodný. Amen.